Relácia Vezmeš si ma navštívila tentokrát Banskú Bystricu. Bolo by zaujímavé, keby sa dalo zistiť, či si čistokrvní štvornohí krásavci naozaj uvedomujú svoje výsostné postavenie v porovnaní s obyčajným psím svetom. Aj celoštátna výstava psov v Banskej Bystrici sa snažila podporiť ich sebavedomie. Plážové kúpalisko Štiavničky sa doslova hemžilo chlpatými celebritami, ktoré pred porotou predvádzali svoju agilitu i výsledky náročného výcviku. Pravdou však je, že psíkom je úplne jedno, či sú urodzení alebo bez rodokmeňa, ako napríklad aj títo reprezentanti občianskeho združenia Pes v núdzi, ktorých sme tu stretli. Ahojte, znova sa hlásime so psíkmi z občianskeho združenia Pes v núdzi. Sme na plážovom kúpalisku na celoštátnej výstave psov v Banskej Bystrici. Podarilo sa nám umiestniť už 2 psíkov, ktoré majú svoj nový domov. Stále hľadáme domov ešte ďalším 4. Sú to sučky s menami Ginka, Ofinka, Ilka a Heidi. Takže 4 slečny v krátkosti. Volám sa Ilka. Nečudujte sa, že vyzerám veľmi bojazlivo a utiahnuto. Môj predchádzajúci život pod maringotkou ma takto poznačil. Po mame som zdedila Ofinu, preto mi asi dali meno Ofinka. Tento sa pre mňa rozhodne neoľutuje. Dokážem byť veľmi prítulná a oddaná. Som Heidi. Vraj existuje niečo lepšie, ozajstnejšie. Vlastný pán. Dúfam, že tento sen sa mi splní. Má meno Ginka a spolu s mamou nás naša majiteľka nechala v opustenom dome. Nakoniec nás zachránilo občianske združenie Pes v núdzi. Každý jeden psík, ktorého ste mohli vidieť v predošlých aj v dnešnej relácii Vezmeš si ma, bol raz takéto roztomilé šteniatko. Niekde na ňo čakali, niekde sa na ňo doma tešili. Ako sa teda mohlo stať, že ten psík skončil nakoniec v útulku? Apelujem na to, aby si každý z nás rozmyslel skôr, ako si psíčka kúpi a prinesie domov, či je naozaj pripravený a ochotný starať sa o neho. Psík sa dožíva 10 až 15 rokov. Celých týchto 10 až 15 rokov si vyžaduje perfektnú starostlivosť z našej strany, čo nám potom opätuje tou neskutočnou láskou, ktorej má na rozdávania počas celého života. Ak teda zvažujete kúpiť si psíka, skôr ako sa rozhodnete pre takéto roztomilé šteniatko, ktoré si vyžaduje naozaj hodne starostlivosti, skúste naozaj zvážiť to, či nenavštívite najbližší útulok blízko vášho bydliska a nepozriete sa, akí psíčkovia by si tam radi našli domov. Výhoda týchto psíkov je to, že sú už dospelí, väčšina z nich má perfektné sociálne návyky, to znamená vedia, kde cikať, vedia, kde kakať, sú zvyknutí na ľudskú spoločnosť a tým pádom tých starostí s takouto aklimatizáciou v novom prostredí je o troška menej. Rovnako tieto zvieratka majú za sebou karanténu, všeobecnú zdravotnú starostlivosť, ako sú odčervenia a vakcinácie a rovnako väčšina týchto zvieratiek už je vykastrovaných, takže aj táto starosť vám už odpadá. Je niekoľko takých zásad, ktoré pri kupovaní šteniatka, na ktoré si treba dať pozor. Prvou takou zásadou je nebrať šteniatko od maminy príliš skoro. Optimálny vek na odber šteniatka od maminy je 8 až 12 týždňov. Šteniatko pri odbere by malo mať aspoň základné veterinárne úkony niektoré absolvované, a to konkrétne aspoň 2-krát by malo byť odčervené, minimálne raz vakcinované v závislosti od jeho veku. Malo by byť samostatné, čo sa týka príjmu potravy, malo by byť zvedavé, tak ako tieto šteniatka tu, malo by byť hravé, nemalo by zaostávať za tými ostatnými. Občianske združenie Pes v núdzi bolo pre mňa vykúpením. Napriek tomu verím, že nájdem svojho pána. A pretože som maličká, nezaberiem pri jeho boku veľa miesta. Moju mamu Bišonku majitelia neustriehli. No a potom som prišla na svet spolu s mojimi súrodencami. Tí už našťastie majú svoj domov, iba ja som sa ocitla v oáze záchrany. Mala som veľké šťastie, keď sa policajti v detve nado mnou zľutovali a priniesli sem. Pravidelná strava a vlastný peliešok, fantastické. S túlaním po uliciach sa to nedá porovnať. Ginka a Dinka, starajte sa o seba, ako viete. Nie, nebol to žart, ale skutočnosť. Ťažko sa niečo zháňalo pod zub. Mama už domov má a ja iba dúfam, že tiež budem strážiť dom môjho pána. V relácii boli použité reklamné oznamy.
Všetky videá z našej produkcie si môžete pozrieť v archíve na www.cngo.sk.